Tak, máme tu tretie údery a tie sú dviháky. Zase sa dáme do postoja, stále nám platí ten istý postoj. Ruky mám hore, stále všetko takisto zostáva, ako bolo doteraz. A teraz dvihák. Dvihák je oblúkový úder, ale zo spodu. Háky sme robili oblúkový úder z boku a dviháky budú oblúkové údery zo spodu. Je to technicky najnáročnejší úder, podľa mňa, aj čo sa mi osvedčilo, čo som trénoval ľudí. Majú s tým ľudia väčšinou najväčší problém, ale verím, že toto video vám pomôže a bude sa vám ho dariť udierať pekne. Čiže dám sa do postoja, začneme so zadnou. Ja to robím rád tak, keď učím ľudí dviháky, že spravíme to tak, že vytočím sa na zadnú nohu, dám váhu na zadnú nohu, ale nezakláňam sa, len z boku, aby ste to videli. Trošku dám váhu na zadnú nohu a v podstate sa odrazím a udieram. Zase zápestie, lakeť a rameno je v jednej rovine. Nemám ten úder tu, nemám ten úder ani tu. Dobre, keby idem takto z boku, tak väčšinou triafate ľudí do lakťov. My chceme, keď majú tie ruky hore, ísť keby priamo medzi tie ruky a do tváre, do brady, do nosa, dvíhák proste. Čiže budeme to robiť, že 1, 2 a späť. 1, 2 a späť. To isté na druhú stranu. 1, 2 a späť. 1, 2 a späť. Toto nabitie mierne vám pomôže v podstate na tú rotáciu toho tela. Ale môžete to samozrejme robiť aj hneď z toho postoja. Dobre? Ja to iba rád na začiatku učím tých ľudí, aby sa im lepšie robila tá rotácia, aby to tam lepšie išlo. Potom to samozrejme je lepšie kombinovať s údermi. Čiže keď si pozriete moje telo, čo robím, že 1, 2, tak do toho 1 môžem dať úder, prednú napríklad, a ísť 2. Hej, čiže kľudne to môžete potom robiť s úderom, je to jednoduchšie fakt na učenie. Čiže 1, 2 a to isté. 1, 2. Dobre? Veľmi dôležité pri úderoch je prenášanie váhy z jednej nohy na druhú. Aj keď už robíte kombinácie viacero, teraz už máme všetky 3 údery, rovné údery, háky a dviháky. Čiže môžete si robiť kombinácie, rovná, dvihák, hák napríklad a veľmi dôležité je to, aby ste stále prenášali váhu. Mám váhu vzadu, mám váhu vpredu, mám váhu vzadu. Dobre, aby ste nedostávali, častá začiatočnícka chyba je, že ľudia robia takto, boxujú. Dobre, že majú váhu len na jednej nohe, to nie je dobré, alebo prepadnete do toho. A samozrejme, keď ja chcem aj kráčať do úderov, tak v podstate nemôžem sa predkláňať do toho, lebo potom už sa budem naháňať sám seba. Dobre, čiže sústredte sa na tú techniku. Máme všetky údery v podstate za sebou a skúšajte ich ešte najprv z miesta.